Jedna batéria pre viac ako 100 zariadení? Je to možné. 100% kompatibilná so zariadeniami Parkside X20V. Všetky batérie majú 20 V, líšia sa však kapacitou. 2, 4, 8 a 12 Ah. Bez ohľadu na to, koľko energie potrebuješ, máme vhodnú batériu pre každý tvoj projekt. Vďaka Bluetooth funkcii Smart batérie si vždy pripravený na pripojenie. Cez aplikáciu Parkside máš všetky údaje v reálnom čase, ako stav batérie, počet nabíjacích cyklov alebo aktuálnu teplotu. Jednoducho vlož batériu do zariadenia. A môžeš ju pripojiť k aplikácii. Ideálne pre aktívnych používateľov a profíkov. Máš na výber rôzne pracovné režimy. To najlepšie, overená kvalita úplne bez káblového chaosu. Máš na to?